Šašo, Majko, a ideme hrať teraz, kto urobí najviac žabiek. A juhu! 4, 2, 3, mal skústiť. 3, 2, 3, 1, juhu! Čo? Čo? Pozrite sa, veď celá pláž je naša! Nie, nie, naša! Krištof, ty si to výborne vymyslel, že si to more napustil a že si nám tú pláž tu tak doniesol. Čo? Toto more ja? Ty si to dobre napustil. Ja som to nenapustil. Kto? My to predsa pre nás pripravili, Ježiš. Ježiš! No Ježiš to pre nás pripravil. Ježiš, to je paráda. Paráda. A teraz viete čo? Čo? Pozrite sa na to more, aké je dlhé. Aké je široké. Široké. Aké je hlboké! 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 Ale to je paráda! Prečo? Prečo? Vy neviete prečo? Prečo? No pretože Ježiš nás miluje práve takto! Jeho láska pre nás je aká? Je široká! Deti, takto pre vás pripravil Ježiš úžasný plán, plán lásky pre každé jedného z vás. Pre teba pripravil aj v tomto roku takéto more lásky, tak si v ňom zaplávaj. Zaplávaj, zaplávaj, pretože on ťa veľmi ľúbi. Každý deň môžeš plávať.